Prečo vlastne zbierame tie obliečky pre tie orangutany? Má to určite praktický, ale aj environmentálny význam. Poďme sa pozrieť. Hlavným dôvodom, prečo to robíme, je obohatenie priestoru našim orangutanom bornéckým, ktorí sa tým radi zakrývajú, radi si robia hniezda a nosia si to či von alebo dnu. Ďalším dôvodom je to, že sa staráme o životné prostredie a týmto spôsobom recyklujeme staré obliečky, staré periny, staré plachty. Za pár dní sme dostali také množstvo, že sme naplnili všetky naše kapacity. A aj vďaka tomu finančné prostriedky môžeme míňať na dôležitejšie veci, ako je práve toto. Aj ostrihané konáriky z ovocných stromčekov dávajú zoo nový význam. Naše slony ich majú veľmi radi, či už z výživového hľadiska, alebo pre obohatenie života tu v zoologickej záhrade. Ďakujeme, že nám pomáhate myslieť ekologicky a zlepšujete spolu s nami život našich zvierat. A viete, pokiaľ niekto tvrdí, že orangutany neprežijú zimu bez obliečok, tak škoda reči.